Príjemný dobrý deň, volám sa Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a ak poviem, že som hokejový fanúšik, budem jedným z niekoľkých miliónov na Slovensku, ktorí to o sebe tvrdia a nimi aj naozaj sú. Nie som ale odborník a ty už brúsia ceruzky a vedomosti, pretože sa blížia majstrovstvá sveta a budeme sa baviť aj o nich, ale budeme sa baviť o hokeji ako takom a mojim dnešným hosťom je Marián Bezák, bývalý dlhoročný hráč Slovana Bratislava, ako on vraví, navždy belasým srdcom a bývalý československý reprezentant. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň, prajem. Ja ešte trošku prezradím, že ste nehrávali len v Slovane, ale aj v Dukle Trenčín, v Zetore. Na záver kariéry ste si odskočili aj do iných krajín ako Rakúsko, Taliansko, Fínsko, Holandsko. Pomôžem si pri štatistike. 411 ligových zápasov, 98 gólov a 104 asistencií. Mám to správne poznačené? Myslím, že áno. Plus minus nejaké góliky naviac, ale už necháme to tak, aj tú históriu. Máte štvrté miesta z juniorských vlastne majstrovstiev Európy aj z majstrovstiev sveta a 4 zápasy v československej reprezentácii. Snad som to povedala, ale to najzákladnejšie je a vlastne najväčší úspech Slovana Bratislava do dnešných čias a to je vlastne federálny titul. Presne tak, dobre ste sa pripravili. Snažila som sa. Stále keď rozprávam s hráčmi, ktorí končia kariéru, alebo teda už skončia kariéru, tak mi hovoria, že sa im obracia život na ruby, pretože dovtedy vlastne ten hokej počas toho dňa tvoril tých 90-75, u koho ako, vlastne percent toho fungovania. Ale ja viem, že u vás sa to otočilo, ale zase nie až tak výrazne, takže keby ste mali povedať teraz na percenta, ako je ten hokej vo vašom živote ďalej? Viete, ono, keď hráte hokej a ste, poviem to tak na rovinu, ste mladí, tak neuvažujete o tom, čo bude, keď budete mať 40, 50 a o tom, že budete mať 60, absolútne neriešite. Takže málo kto si uvedomuje, keď má 20, že ten hokej hráte len určitý časový úsek svojho života a musíte podať čo najlepší výkon, pretože postupne vás vytlačajú mladší. A treba sa pripraviť na ten ďalší život. Ale málo kto nad tým uvažuje. Ako poznám mojich kolegov, bývalých spoluhráčov a ako to vidím aj teraz, všetci si myslia, že budú tréneri, ale na tú striedačku sa môže postaviť len dvaja. Alebo budú trénovať mládež, ale chcú nejakým spôsobom ostať pri tom hokeji. Ja som bol trošku iný, taký menší rebel. Ja som mal toho hokeja plné zuby, keď som končil, môžem povedať. Čo ma ale rýchlo prešlo, pretože keď som zistil, že mi chýba ten pravidelný rytmus stávania a trénovania a bolo to dokola stále to isté, ale to je taká, zvyk je železná košela. Ja som si na to zvykol. Som začínal ako 17-ročný chlapec, tak som bol taký ušák a som Milanovi Kuželovi vykal do Vianoc. Na ľade samozrejme som mu týkal, nahraj mi, alebo nahraj Milan. Ale mimo ľadu som bol voči nemu veľmi distingovaný a on nejak nedával najavo, že by sme si mohli potýkať. A na Vianoce vianočný zápas bol a prišiel za mnou a hovorí, Bažant, ja som Milan, majster sveta z generácie Vlada Dzurillu, Vincenta Nedomanského. Pre mňa to bolo niečo neskutočné. To bola jedna sezóna, druhá sezóna, vždy to bolo letná príprava, 2 mesiace, potom 3 týždne voľno, testy, posledný júlový týždeň na ľad, koniec. Príprava, začiatkom septembra sa začínala liga, v decembri asociačná prestávka, reprezentačné povinnosti. Takto to išlo každý rok. Nejaké liečenie do toho, doliečiť si zranenia. A ja keď poviem ešte k tomu Milanovi Kuželovi, keď som ja prišiel do mužstva, tak on mal 29 rokov. A ja som sa tak na ňu pozeral a hovorím si, v živote taký starý nebudem. Však to je neskutočné, 29 rokov. A takto jedna sezóna za druhou a zrazu vás už som mal 30. Takže treba si zvážiť, ja som našťastie, som si spravil vysokú školu, takže som ukončil vysokú školu ekonomickú. Takže mal som aký taký predpoklad sa zapojiť niekde do života a už postupom času, keď som hrával v zahraničí, tak som sa rozhodol, že budem pracovať v jednej cestovnej agentúre 3 mesiace, ktorá okrem iného sprostredkovala fotbalistom a rôznym iným športovcom aj hokejistom zahraničné angažmá. Tam som pracoval s jedným skvelým človekom, Tiborom Rexom, od ktorého som sa naučil strašne veľa. Človek, ktorý mal
7 jazykov súkal z rukáva, neskutočné. Mm-hmm. No, ale tam som si pomaly zvykal na to, že ísť električkou do mesta, do roboty. Sice o tej 12.1 som bol doma, ale už som si na ten rytmus zvykal, aby som mohol po obede trénovať. A keď som išiel do zahraničia, tak sezóna končila tam v apríli a som sa vrátil a od mája som zase chodil do roboty. Mm-hmm. Alebo do práce. Ja poznám málo hráčov, ktorí ukončili svoju aktívnu kariéru a povedali si, že už s hokejom nič vôbec. Takže vrátim sa k tej otázke, že vtedy to bolo, keď ste hrávali, 95% vlastne toho času zaberal hokej. Ako sa to otočilo postupom času? No lebo pri hokeji ste zostali, neodišli tak ste. Tak ako som povedal, že som ho mal plné zuby toho hokeja, tak to trvalo len chvíľu. Potom som si uvedol, že mi strašne chýba. A začal som byť trošku nostalgicky, keď som si uvedomil, že už nebudem hrať hokej závodne. Či mi veríte, alebo neveríte, ja som od 33 rokov do 38 som ešte 3-4 krát do týždňa chodil s dorastencami bezky na ľad a brával som aj malého syna Adama so sebou. A tak ešte som sa podvedome zahral s myšlienkou, že by som si snáď ešte zahral ten hokej súťažne. Potom ma to rýchlo prešlo, ale ťažko som si zvykal na ten prechod do civilného života ako aktívny hokejista, pretože tie povinnosti, ktoré som mal, mi nedovolili v sezóne sa venovať deťom a manželke tak, ako by si zaslúžil. Ale skončila sezóna, som si to ako užíval a snažil som sa manželku odbremeniť. Ale potom ten život bez hokeja je dosť komplikovaný. Mm-hmm. To je, keby vám ruka chýbala. Zvykli ste si? Ťažko, ale zvykol som si. A potom som si povedal, že dokážem, že si viem na seba zarobiť alebo na rodinu ináč ako hokejom. Že nebudem trenér. No a som si spravil trenerský kurz, venoval som sa trošku mládeži, teda malinkým deťom. S nimi som párkrát vycestoval do zahraničia. Bavilo ma to. Videl som tých deťov obrovský potenciál. Ale to bola taká plastilina. Ste to mohli robiť podľa svojho gusta, ale nemôžete 18-ročného niečo učiť, alebo samozrejme. Nedaj Bože dospelých. Tam moje ambície nesiahali v žiadnom prípade. Keď sme sa rozprávali ešte predtým, než sme vošli do štúdia, tak sme prišli vlastne aj k otázke, aké to bolo kedysi, aké to teraz. A keď som ja si robila vlastne takú prípravu aj na ten náš rozhovor, tak som si povedala, že položím jednu otázku, ktorá sa veľmi často rozoberá, a to je, že hokej sa zmenil. Bežný človek si povie, ako som mohol hokej zmeniť, veď vždy sa hrá s pukom, vždy sú tam brankári, hráči a tak ďalej. Ale stále sa opakuje, že hokej kedysi bol úplne iný, ako je hokej teraz. A nemyslím teraz na pravidlá, alebo na to, že hráči sú viac chránení, že materiály sú modernejšie, korčule rýchlejšie, z iného materiálu sa robia hokejky a podobne. Ale že čo si sa zmenilo v tom hokeji? Tak to je zaujímavá otázka, pretože svojho času kanadský hokej v ponímaní v tých veľkých profesionálnych hokejistov tej doby, ako keď bol Stano Mikita, keď hral, keď tam bol Bobby Orr, Bobby Hall a Esposito, tak Kanada hrala hokej, ktorý ľudí priťahoval. Bol nesmierne tvrdý ten hokej, kde nechybali bitky. A vlastne hráči z Európy tam nechodili. Lebo oni stále, Kanada mala pocit, že sú najlepší na svete. Čo teda bola svojím spôsobom aj pravda, dokiaľ si nezmerali v 72. roku v tej historickej sérii síly so Sovietmi. No ale aj tak vyhrali tú sériu, ale vtedy zistili, že aj v Európe sa hrá celkom dobrý hokej. No a postupom času začali chodiť európski hráči do Kanady a prinesli do tej Kanady trošku takej hravosti a invencie, netoľko tvrdosti, pretože európski hráči sú ináč stávaní, ale boli aj takí, ktorí sa vedeli prispôsobiť. Čiže ten hokej v Kanade sa dostával na úplne inú úroveň. No a tým, že chodievali Kanadene najlepšie na majstrovstvá sveta, tak vždy to bola tvrdá Kanada a vždy robili, teda predvádzali to divadlo hokejové na najvyššej úrovni. Pre mňa je stále nepochopiteľné a neuveriteľné, že skončí skupina, základná hra sa prvé kolo play-off,
mužstva, ktoré vypadnú, tak hráčov nominujú, ale už predtým ich sleduje ten coach, zoberie ich, stretnú sa v New Yorku na letisku, letia na majstrovstvá sveta, získajú titul. Žiadne sústredenie, nič, čiže oni majú tie niektoré hokejové zásady v krvi a my predtým sme mali dlhé sústredenia 3-4 krát za sezónu, potom pred majstrovstvom sveta. U Sovietov, prepáčte, to boli bázy. No to boli 365 dňové sústredenia. Takže potom sa nečudujeme, že hrali ako stroje. No a ten hokej, ste správne poznamenali, sú aj úplne iné hokejky. Tak svojho času Björn Borg chcel oživiť svoju kariéru a vrátil sa, že on bude hrať s drevenou raketou. Že zase vyhrá Wimbledon. A veľmi rýchlo si uvedomil, že to už nejde, že ten vývoj išiel dopredu. A takisto je to aj s tými hokejkami, že môžete hrať s drevenými, ale už prakticky málo kto hrá, či ešte vôbec niekto hrá, tak to by som sa čudoval. A tá výstroj je úplne iná. Ale vo svojej podstate ten hokej podľa môjho názoru sa nezmenil. Stále je to najkrajšia a najrychlejšia kolektívna hra na svete. A je to trošku rýchlejšie, ako to bolo kedysi, ale podľa môjho názoru vytráca sa z hokeja tá hravosť. Tým, že je to rýchle, tak nám chýba nám viac technickejších hráčov, ktorí dávajú taký ten... Cifrovačky? Taký... Áno, áno. Je to niekedy len naháňanie puku, nahadzovanie a vo forme, že účel svetí prostriedky. Keď teda nás tlačia, najlepšie vyhodiť puk. To platilo pred 40 rokmi, pred 20, platí to teraz a bude to platiť vždy. Lebo tým sa zbavíte problémov. Vyhodíte puk z tretiny. A my sme svojho času, nechcem rozprávať ak z filmu pre pamätníkov, my sme prechádzali cez modrú čiaru technicky. My sme si nahrali, center nahral napravo a v tom, ako boli aj bratia šťastní, geniálni, že vedeli či už Marian alebo Tono cez tú modrú čiaru prejsť ako neuveriteľne, napriek tomu, že tam boli obrancovia. Mne sa to väčšinou nahadzuje, aby sa to riziko zachytenia puku na modrej čiare eliminovalo, pretože v Kanade sa za to vás posadia na tribúnu, keď takéto prehrešky voči systému spravíte, že sa hráte s pukom na modrej. Tu treba prejsť veľmi rýchlo. Takže z môjho pohľadu niekedy sa možno ľudia pozerajú na ten hokej teraz akože OK, ale niektoré zápasy naozaj ničím neupútajú. A práve teraz, nemyslím teraz v súčasnosti, ale v období asi posledných 5 rokov, alebo dajme tomu 10 rokov dozadu, tá NHL tým prílevom najlepších hráčov z Európy ožila. Má svoj úroveň, dá sa pozerať na tie zápasy, naozaj sú to je zážitok. No a u nás niektoré zápasy v základnej skupine sú tiež dobré, len by ich mohlo byť viac. A to, čo vidíme v play-off, tak tam vidíme niekedy úplne diametrálne odlišné výkony tých hráčov, že hrajú s nasadením, hrajú so srdcom, hrajú o všetko. A to je to, čo počas sezóny mi trošku chýba, že to nasadenia by mohlo byť viac a to srdiečka by mohlo byť viac, lebo diváka neošalite. Keď sme sa rozprávali tuto vlastne, tak si spomínali okrem toho, čo teraz rozoberáme, pokiaľ ide o hokej ako o hru, aj to, že sa trošku vytratila radosť, alebo možno sranda, alebo možno zábava, ktorú ste, vy hovoríte, mali a zažívali. A ešte aj tá generácia pred vami, myslím, pána Golonku a ďalších hráčov. Alebo som to možno nepovedala presne. Nie, dobre ste to povedali, dobre. Ja to môžem porovnať len s tým, že môj syn hral na vrcholnej úrovni hokej, na vrcholovej, a tak si myslím, že aj som chodieval na tie zápasy, na tréningy, videl som, poznám veľa hokejistov, ktorí končili, dajme tomu, pred 10 rokmi, ale ja si pamätám, keď sme hrali my a hrali sme ťažké zápasy, vtedy sa nehralo systémom play-off, ale 44 kôl sa hralo a kto na konci posledného zápasu mal najviac bodov, tak bol majster. A kto mal najmenej, tak zostúpil. Čiže play-off sa nehralo vtedy. Ale my sme ťahali fanúšikov ako famozným hokejom na tú dobu. My sme začali v Slovane, keď ja som mal 17-18 rokov, tak
tak moji bratia chodili na hokej a bolo v zápase s Ingstavom Brno nejakých 350 ľudí na hokej. A o 2 roky sme mali 10 tisíc. A to nedosiahnete mažoretkami, to nedosiahnete ničím, len hrou, ktorá ľudí bude priťahovať. A ja som počul, jak sa moji súrodenci dohadovali, že kde sa stretnú po zápase. Kričali, lebo to, tam nikto nebol na tom štadióne. A potom zrazu sa stal lístok na náš zápas najväčším artiklom, najcenejším, ktorý bol podpultový tovar. Už na rozsviečke sme mali 5-6 tisíc. Čiže to je to, že my sme pristupovali k tým povinnostiam, ako poviem otvorene, my sme tiež boli ako štyricáci a parádni. My sme neboli žiadni anjeli. Ale keď sa išlo hrať, tak sme vedeli, že srandy bokom. A keď sa išlo zabávať, tak sme chodili všetci a trénovať sme chodili všetci a aj sme si naviac dávali všetci. Dajme tomu, sme ostávali ešte po tréningu a hrali sme bagu, alebo sme trénovali štarty, strelbu a sme stále súťaže vymýšľali. Tá súťaživosť, ktorá v nás bola, nás posúvala dopredu. Neustále sme súťažili medzi sebou. No a my sme mali z toho ale aj srandu. Mm-hmm. To nebol taký stres. A jednoducho, my sme mali v kabine takú chémiu, že my bažanti sme držali hubu, obrazne povedané, pred staršími hráčmi. Aj keď ja som s tým nebol stotožnený, pretože stále už od malička som teda bol taký malý rebel, ale oni ma upratali a učesali ma, všetko bolo v poriadku. My sme si starších hráčov vážili, rešpektovali. Oni nás rešpektovali, lebo sme boli tretí útok a plnohodnotný útok. My sme neboli len checking line, že by vyhazovali puky. V tej sa hralo na tri útoky. Netreba zabúdať. Takže sme hrali proti SM Československého hokeja, či to bol v Pardubiciach Martinez, Novák Šťastný, Hlinka, Bubla, v Litvine Eberman, Kajkl, Bednář v Plzni a v Košiciach bratia Lukačovci, Jano Fajt, Beďo Brunclík a vynikajúci hráči Igor Liba a tak ďalej. Nechcem nikoho vynechať. Čiže tá liga mala svoju úroveň, ale my sme mali trošku z toho taký fun. Mhm. Hrali sme za... Musím si dať pozor na výrazy, že... Hrali sme za málo peňazí, obrazne povedané. Mali sme o niečo viac ako bežní ľudia, ale jedine, keď niekto hral za národné mužstvo, si mohol trošku privyrobiť, ale svojím spôsobom tie peniaze nehrali až takú rolu. Pre nás bolo dôležité, že sme sa dostali za hranice. Že ja som ako 18-ročný videl Kanadu, Spojené štáty. Chodili sme do západnej Európy na turnaje, kde sme hrávali vo Švajčiarsku. A to nás dávalo dokopy. Sme hrali vo Švajčiarsku, dajme tomu, v Lugáne. A po prvej tretine, prvú tretinu sme vyhrali 5-0. Po prvej tretine sa išli starší hráči vyzliecť a dali si pivo a pozerali sa na nás, jak my hráme. No a my sme si museli nechať 2-3 góly streliť, aby aj super si vyskúšali, ak je to dať gól. No, pretože keby sme im naložili 10, tak by nás na druhý rok nezavolali. No, takže sme museli takto to trošku korigovať. A teraz si zoberte, že prídete do Švajčiarska a keď prídete, to už je vážna vec, keď vás zavolajú, lebo tam sa nechodí, jak kedysi. Takže tá švajčiarska liga má svoju špičkovú úroveň. A či je to Ambria, alebo Ženeva, alebo Zürich, alebo Bern. Davos, to sú špičkové európske týmy, ktoré vás pekne vycvičia. To isté v Nemecku, to isté vo Švédsku, vo Fínsku. Čiže ten hokej trošku sa zdvihol od tých čas, čo sme my tam chodili na výlety. Ešte sa k tejto otázke vrátim, ale keď už spomíname, že sa to mení, že sa niečo vytratilo, niečo pribudlo, tak celkom by ma zaujímal váš názor, ako to funguje medzi hráčmi a trénermi. Aj Craig Ramsey teraz nedávno vlastne pri otázke, či pozve Kristiana Pospíšila, povedal, že nie, pretože boli isté problémy, ktoré on nechce špecifikovať a podobne, ale že to je rozhodnutie. Sú momenty, keď tréner posadí hráča za to, že si nesplní, napríklad nepríde na klubové sústredenie, to nehovorím teraz o našej lige, ale o NHL.
Ale napriek všetkému, aj keď tréneri teda sú tí, ktorí sú hlavou v tej šaty a rozhodujú, mám pocit, že oproti rokom, ktoré si aj ja pamätám, sa to zmenilo medzi trénermi a hráčmi, že tí hráči sú nejakým takým tým partnerom. Vy v jednom z rozhovorov ste povedali, že keď ste mali ísť do šatne, tak sa vám niekedy aj ruka triasla, pretože pán tréner Horský bol teda prísny človek a vedel aj skričať, aj urobiť poriadok, ale s hráčmi veľa nekomunikoval. Ešte raz opakujem. Dobre ste pripravená. Veľmi dobre. Áno, je to tak, že podľa môjho názoru a v tej dobe, keď sme my hrávali, boli tréneri tvrdí a boli ešte tvrdší. No a potom boli niektorí takí benevolentnejší. A poviem úprimne, že my ako hráči, my sme každého trénera prekúkli za mesiac. My sme hneď vedeli, čo si môžeme dovoliť a čo nie. A hneď, a nech sa na mňa neurazia tréneri, ktorí ma trénovali, ale nie všetci tomu rozumeli. Mm-hmm. A my sme na to veľmi rýchlo prišli. A oni si mysleli, že nás môžu obicyklovať. Nie. To je citlivý organizmus, tá hradská kabina. My častokrát vidíme veci, ktoré tréneri nevidia. Ale zase poviem jedno, že slovenské porekadlo hovorí, že na veľkú dieru hrubá záplata. Nemôžete mať... Hokej nehrajú ministranti a tréner nemôže byť farár pri všetkej úcte. Uh-huh. A to je živý organizmus, kde sú emočné výbuchy, kde vy musíte reagovať na to, čo sa deje na lade a svojím spôsobom ste herci, bavíte divákov. Tie masy, ktoré prídu na hokej, sa zabaviť a nie sú zvedaví na to, že to tam odkorčulujete len tak v rytme valčíka. Chcú vidieť nejaký dobrý hokej, chcú sa zabaviť, každý má svoje starosti, príde sa odventilovať. No a máme šéfa, ktorý zodpovedá za ten náš výkon. A keď to nejde po dobrodky, tak to ide po zlodky. A v tej kabine častokrát zahrmelo neskutočným spôsobom a potom sa diváci čudovali, že tí hráči vykorčulovali v úplne inom svetle. Zrazu... Skočím vám tu do reči, lebo veľmi ma tlačíte k jednej otázke nechtiac. A to je otázka, keď sa hovorí, a je to používaná veta, že hráči vlastne odvolali trénera, donútili odísť trénera. A keď vás tak počúvam, tak mi tá otázka sa vrátila, že je možné, že hráči vlastne donútia odísť trénera? Lebo hráč nemôže zo dňa na deň zabudnúť hrať hokej, ktorý hrá celý život. Môže sa nedariť, ale môžu vlastne, ak hovoríte, že hráč dokáže, alebo že kabina dokáže vlastne prečítať toho trénera a vedieť o ňom veľmi rýchlo to svoje, môže vlastne kabina aj dotlačiť toho trénera, aby odišiel? Tak ono to tak zrejme býva, že kabina nemôže dotlačiť, nemôže sa postaviť a povedať, nechceme toho trénera v žiadnom prípade. Ale ako som povedal, že zodpovedný za výsledky je tréner. A nemôžete vymeniť 20 hráčov, ale vymeníte trénera alebo dvoch trénerov. Tak to funguje všade vo svete. A ľudia, ktorí sú zodpovední za ten chod toho tímu, tak počúvajú aj hlas ľudu, a počúvajú aj občas hráčov a potom si poskladajú nejakú mozaiku a zistia, že v určitej fáze už ten tréner nemá tomu mužstvu čo dať. Mm-hmm. A tam musí nastať výmena, pretože je ten tréner obohratý. Ja si pamätám, keď som hral na turnej B tímov v Leningrade, veľmi dobre obsadený turnej, v bývalom Leningrade, tak som sa dozvedel, bol rok 1981. Bolo veľké halo vtedy v Sovietskom zväze, že podpísali zmluvu s Borisom Michailovom na 20 rokov. Neuveriteľné. Ako obrovská persona hokejová na 20 rokov, ale za rok bol preč. A bolo jedno, či to bol Michailov, alebo Petrov, alebo Charlamo, to bolo jedno. Nemáš výsledky, ideš, dovidenia. No. Čiže tam sa to udialo a tak bolo to aj, robí sa to aj na Slovensku. Je to ako, nehovorím, že bežná prax, ale vy, keď už nemáte mužstvu čo dať, tak musia sa popozerať, aby prišiel nový impuls po nejakom inom trénerovi. A to som chcel tiež povedať, že ten tréner musí na tej striedačke žiť s vami, žiť s tým mužstvom. Musí, nemusí. Mal by, sa opravím. Mal by reagovať na to, čo sa deje na lade,
Samozrejme, že tam sa zvyšuje hlas a ide o to, že máte tam 20 rozdielných povah. Keď niekomu nakričíte do ucha, tak sa urazí, otočí sa a povie kašle na teba, ale svojím spôsobom robí sebe zle. Lebo keď ten tréner mu to nehovorí preto, aby ho urazil, alebo ho nabudil. Ale tým, že každý sme iný, tak na niekoho to ináč vplýva. Niekomu stačí položiť na rameno ruku a cítiť dôveru trénera, aby hryzol mantinel. A na niekoho treba nahučať a jednoducho musia sa prebrať niekedy hráči z toho zimného spánku, ktorý po prvej tretine tréner zhodnotí, že sa na to nedá pozerať, tak nemôže prísť pred ňa a povedať im, chlapci, prosím vás pekne, začnite hrať. Nemôže. To sa ani neviem predstaviť. No a sú aj takí. No tak musí vleteť a tam s tou hokejkou netvrdím, že ich vypraší, ale v každom prípade tým svojim postojom prepne na iný level a hráči vedia, že srandy bokom. Uh-huh. Že idú nálad a musia tam nechať všetko. Ak hovoríte o hráčoch, z môjho pohľadu je strašne dôležitá chémia mužstva. Ak sa pozrieme na váš veľký titul slovanistický, federálny. Najlepšie, keby bol tréner, chemický inžinier. Áno, áno, doslova. Lebo nie je to jednoduché. A ešte v dnešnej dobe, keď vlastne aj počas sezóny sa menia hráči, prichádzajú hráči z Kanady, z iných krajín, ktoré majú iné návyky. Vy ste hrávali mnohé, teda dlhé roky spolu. Aj v reprezentácii to bolo vlastne cítiť, že tí hráči o sebe vedeli, pretože prešli od tých najmenších tried až po dospelý tím. Teraz je to trochu iné. Namiešať tú správnu chémiu je naozaj podľa mňa teda asi to chce taký malý alchymický zázrak, pretože niekedy jeden hráč, aspoň to tak hovoria hokejisti, zvykne rozbiť celý tím a niekedy vlastne jeden hráč dokáže ten tím dať dokopy úplne. Ako sa rozhodovať? Čo vlastne musí splňať tá kabina, aby tá chémia bola dokonalá? Viete, v každom ústve máte bojovníkov, máte technických hráčov a potom máte plačkov, ktorí budú plakať stále, že sa cítia ukrivdení. A potom z takýchto plačkov sa stávajú tí, ktorí pustia jednu hlášku naľavo, druhú napravo. Prečo ja mám taký ice time, prečo nehrám presilovky, prečo? Tisíckrát prečo, ale keď ti ide nálad, tak nie je vidno, že by sa niečo zlepšilo. Mm-hmm. A postupom času nahlodáva nejakú psychiku aj ostatných hráčov. A je to o tom, že pravidelne musíte v tom košíku, kde máte tých hráčov uložených, povedzme, budem trošku to prirovnám ku košíku plných jablk, ak to necháte niekde 3 dni, tak na spodu je to, ktoré je najviac dobité, alebo podlieha skaze a začne hniť a z toho vám budú hniť ďalšie. Čiže treba len tie zdravé jablka prebrať a tie tam treba nechať. Takisto aj zdravé typy hráčov treba nechať, ktorým nevadí to, že niekto na nich nakričí, ktorým nevadí to, že je tam viac stresu, ako býva normálne. Ale jednoducho sú to hráči, ktorí vedia na seba prevziať zodpovednosť. To sú tí lídri. A tí lídri musia byť samozrejme rešpektovaní a musia dostať väčší kredit. Ale v dnešnej dobe je to tak, že sa hrá na 4 útoky a umením trénera, a dobrý tréner to vie, že aj ten hráč z toho 4. útoku dokáže byť pre mužstvo osožný a nie len tým, že udrží pásmo a vyhodí puk, ale v prvom rade, že dokáže pritlačiť prvý útok supera tak, ako keby hral s prvým útokom ten super. Čiže už sa vyrovnáva ten čas strávený na ľade 4. útoku s tými prvý, druhý, aj keď nikdy sa nevyrovná, pretože musí byť rozdiel medzi tými prvými dvomi peťkami, lebo to sú hráči, ktorí hrajú presilové hry a tam majú väčšiu možnosť dať gól. Takže je to vždy o trénerovi, ako to namieša, musí vedieť, že k nejakému bulldogovi musí dať niekoho, kto bude mať trošku tú kalkulačku v hlave. Áno, ale bude taký, ktorý vyhodnotí situáciu ináč a nepôjde hr. Mm-hmm. Čiže častokrát treba mať chladnú hlavu na ľade. Sú krízové situácie, ktoré rozhodujú o zápase, ktoré rozhodujú o titule majstra sveta. Rozhodujú o postupe do finále play-off a tak ďalej. Mm-hmm. To sú všetko vážne momenty a vtedy sa obraciate na tých najlepších. A tí druhí sa nemôžu uraziť, lebo vždy len piati môžu byť na ľade, šiesti, keď odvoláme brankára. Uh-huh.
ak by sme to preniesli do reprezentácie, pretože idú majstrovstvá sveta, tak podľa mňa tam vystavať mužstvo je ešte náročnejšie. Niekto sa vám zraní, tak ako nám teraz vypadol obranca Marek Ďaloga. Niekto nemôže prísť zo zdravotných dôvodov, môže do toho vstúpiť, neuvoľní ho klub, ak je napríklad v zámori a podobne. Čiže vytvoriť ideálnu alchymiu v reprezentácii, kde sa tí hráči vlastne stretávajú niekoľkokrát za rok alebo na majstrovstvá sveta, je podľa mňa ešte väčšie umenie, ako keď ich máte v klube vlastne počas celej sezóny. To je pravda, práve preto v každom týme, či už sú to Švédi, Fíni, Švajčiari, Nemci, je tá postava v osobe hlavného trénera podstatná. To musí byť človek na svojom mieste, musí to byť kvalitný tréner, ktorý pozná svojich hráčov a vie im pripraviť a vie ich nastaviť tak, že presne podľa toho typu hráčov, ktorých tam má, tak vie pripraviť taktiku a vie, čo sú schopní. Ono je to úplne jednoznačné v tom, že keď nemáte kvalitné mužstvo, nebudem teraz hovoriť o našom, ale všeobecne, máte len prvý, druhý útok, tak nemôžete pomýšľať na nejaké veľké úspechy na majstrovstvách sveta. Stane sa. Stane sa. A motika vystrelí, jasné. Ale urobiť taktiku, ušiť taktiku námieru tomu mužstvu z pohľadu trénera, že pozriem sa, na čo toto mužstvo asi má. Nebudem, ako som povedal, keď tam nemám na to hráčov, nebudem im dávať nejakú super taktiku. Ale keď viem, akých tam mám hráčov, a náš trenér, teraz už poviem, Remzi, má geniálne ťahy a má rozmýšľa veľmi, veľmi dobre v hokejovej stránke, pretože on vie každého hráča namotivovať. Každému hráčovi dá šancu, a v každom hráču vie udržať to jeho sebavedomie, nálade. On neháva tým hráčom, nechcem povedať, že voľné ruky, ale spolia sa na ich invenciu, na ich tvorivosť, na ich nasadenie. On im jednoducho dôveruje. A keď dôveruje on hráčom, hráči dôverujú trénerovi. Čiže on je ako, neviem, niekedy pôsobí ako ich otec, pretože on nepotrebuje zvyšovať hlas, lebo váhu svojej osobnosti všetci vedia, teraz už je to tak, že všetci chlapci vedia po anglicky viac menej, takže všetci vedia, čo je ich povinnosť. A on nebude zväzovať ruky niekomu povinnosťami takými, aké ten hráč nemá. On mu dá len toľko mu naloží, koľko ten hráč dokáže na tom mlade odviesť. A keď sa to celé zráta dokopy, tak potom zistíme, že na ten hokej nášho reprezentačného týmu sa dá celkom dobre pozerať. Že už to nie sú také tie kefy, ktoré sme dostávali kedysi. Mm-hmm. Napadá mi tu jedna vec. Už som to spomínala na začiatku, že všetci strúhajú ceruzky, pera a myslím si, že hlavne jazyk, pretože počas majstrovstiev sveta alebo olympijských hier, to je jedno, vlastne najviac trénerov žije vlastne na Slovensku a každý má svoju predstavu a samozrejme, ako náhle sme v procese tvorby vlastne konečnej fázy reprezentácie, ako bude vyzerať, teda obsadenia a hráčov, sa začnú ozývať hlasy, tak prečo tohto a prečo je tohto. Však ten mal dobré výsledky. Ten je dobrý tam. A to, z tohto pohľadu vlastne som vždy mala roky pocit, že tréner si musí niekedy zapchať uši a tváriť sa, že nič z toho nepočuje. Ale na druhej strane vždy som, a ja som sa pristihla pri niektorých menách, že som si vravala, že a prečo nie? Prečo nie tento hráč? Prečo iný hráč? Ako som povedal, tréner preberá zodpovednosť a tréner dobre vie, čo robí. Vedome tréner určite nenechá sedieť na striedačke hráča, ktorý je momentálne nadpriemerný nad ostatnými a nenechá ho sedieť len preto, lebo má k nemu nejakú averziu. To neexistuje. To neexistuje. V tom si myslím, že je Craig absolútne spravodlivý a on tých kamarátov, teda on tých hráčov má ako za kamarátov. On keď vidí, ako oni bojujú, ako oni, lebo to je majstrovstvá sveta, to je výnimočná udalosť, povedzme si. A nie každý hráč, ktorý dobre zahrá v akejkoľvek lige vo svete, je schopný tak podať ten istý výkon a zahrať aj na majstrovstvách sveta. Naozaj. Čiže tam je veľmi dôležité, ako to ten tréner namotivuje tých hráčov, aby vedeli to, čo je v nich, predať v danom okamihu a v danom momente.
Pretože tie majstrovstvá sveta prvým zápasom začnú a potom to nabere také fofry, že sa ani nespamätáme a už je koniec. Tí hráči musia enormné množstvo zápasov odohrať a stále musia byť pripravení a naplno hrať, pretože reprezentujú našu krajinu a patrí sa čo najlepšie. No. Áno, to si vlastne želáme všetci a iní si to prajú a ďalší dokonca rozkazujú, aby som bola úprimná. Vy ste už spomínali, že kedysi sa chodilo do Švajčiarska a nesmeli sme byť príliš drzí, aby nás pozvali aj na ďalší rok. Ak hovorím o tom, že ten hokej sa za roky posunul niekam inám a vyvíjal sa, tak ako všetko vlastne vo svete, tak Švajčiari sa stali akýmsi príkladom, ako by to mohlo fungovať, alebo ako robiť tú prácu s tým hokejom v rámci krajiny, aby nám pribudala mládež, aby sme mali výsledky, aby sme mali hráčov a tak ďalej. Ale nie sú vlastne jedinou krajinou a veta, že nie je slabý super, sa za tie roky už nestala len takou vetičkou, ktorú si tak povieme, ale pravdou, pretože môžeme začať u Norov, pokračovať u Francúzov, dnes sa hovorí o Poliakoch, Veľká Británia Francúzi a tak ďalej. Ako rýchlo ten svet sa rozbehol? To boli všetko exotické krajiny hokejové, keď som hrával ja hokej, to čo teraz spomíname. To boli vyslovene výlety za odmenu, čo sme chodili. My sme aj v Španielsku hrali. V tej sezóne, keď sme získali titul, sme išli, bývalý tréner Jano Mitošinka tam trénoval Barcelonu, tak sme išli na prípravu do Francúzska, Švajčiarska, Španielska. A Dukla Jihlava išla na tréningový kemp do Moskvy. A my sme chodili na koridu v Bilbao. A prišiel prvý zápas s Jihlavou doma. My sme vyhrali prvú tretinu 6-0. 6-0 proti majstrovi Československa. 6-0. Oni tvrdo trénovali, my samozrejme tiež, ale my sme mali z toho trošku zábavu, fun, a hlavne kolektív sa dal dokopy. Ale chcel som ešte podotknúť k tomu, že vy ste spomínali, že nie sú slabé týmy. Jasné. Že tá veta, ktorá sa niekedy hovorí. A ja som chcel len toľko povedať, že to, že sa Švajčari dostali tam, kde sú, a Nemci, tak vyplýva z toho, že najlepší tréneri z bývalého Československa išli trénovať do Švajčiarska, do Nemecka. Pozdvihli úroveň toho hokeja, pretože naučili ich základom a postavili všetko na mládež. A nie nadarmo sa hovorí, že to najlepšie treba dať mládeži. Čiže oni tam majú vo Švajčiarsku vypracovanú štruktúru a infraštruktúru štadiónov, to je neuveriteľné. Oni majú nielen čo sa týka zimných štadiónov, oni majú fotbalové ihriska, oni majú plavárne, oni sú perfektne vybavené. A v Nemecku takisto. Viete, vy sa musíte tej mládeži venovať, pretože do nekonečna kupovať hráčov nemôžete. A keď dobre investujete do mládeže, tak sa vám to všetko vráti. No a práve preto tréneri musia stále na sebe pracovať, aj mládežnícki tréneri, aby dali to najlepšie tým deťom, aby základ je korčulovať. Ale viete, to je taká dvojsečná zbraň. Korčulovať sa môžete aj na jazere, ale hokejista musí vedieť správne korčulovať. A to môžete rozvíjať len do určitého veku. Potom sa už nemôžete zdokonalovať. No a to potom je handicap, ktorý si nesiete celý život so sebou, keď neviete dobre korčulovať. Máte hlavu, máte ruky, ale neviete dobre korčulovať. No ale nechcem povedať, že to je hlavný prípad hokeja u nás, ale my sme niekde zaspali. My sme nepostavili okrem štadióna, ktorý máme v Bratislave a v Košiciach, prakticky nejaký zrekonštruovaný štadión v Poprade a teraz v Trenčine niečo robia. Mali by sme mať viacero pekných hál, ktoré by si zaslúžili tie týmy. Nitra by si zaslúžila už mať iný stánok. A viete, to jedna ruka v ruke ide aj s tým, že rodiny prídu. Ja teda poznám dokonale tie štadióny všetky. A môžem vám povedať, že na niektorých sa nič nezmenilo, keď som ja hrával ešte hokej. Ja s vami súhlasím, lebo ja som si prešla množstvo štadiónov na Slovensku a súhlasím. A do takého prostredia prinesiete malé deti. Takže trošku aj tu treba popracovať a do toho športu investovať viac, pretože ten hokej si to zaslúži. A ja si myslím, že chceme byť stále lepšie a lepšie. Určite. Určite. Vlastne sa dostávame k tomu, že keď som si tak prehrávala v pamäti tie šampionáty, ktoré máme už za sebou, alebo olympijské hry, tak
prišla som k momentom, pri ktorých sme sa začali rozprávať a zaujímal by ma váš názor, že nie je to len vždy o tom, že prídem, som pripravený, mám dobrého trénera, vyhrám, teda chcem vyhrať a idem na nad. Ale často sú to aj motivácie, o ktorých ľudia možno ani nevedia. Možno je to jeden hráč, ktorý príde a má v sebe to čaro, spomeniem Pala Demitru, a spomínam ho cieľene aj preto, že keď došlo k tragédii vlastne v Jaroslavli a Pavol Demitra zomrel, tak to, čo sa stalo akousi motiváciou navyše pre ten tým, ktorý vlastne dokázal zabojovať za Pala Demitru. Potom ale boli momenty, keď sme mali aj dobrých hráčov, ale nešlo to. Proste nešlo to. To už vedia rozobrať odborníci, ale nešlo to. Čiže možno, kde je tá motivácia a antimotivácia, alebo čo je to, čo navyše urobí z toho týmu, niekedy aj toho slabého týmu, alebo nie týmu, kde máme tie veľké hviezdy, ten tým, ktorý dokáže zahrať výsledky, dokáže osloviť divákov, postaví Slovensko na nohy, ako sa hovorí, a dokráča, možno nie až k medaili, k medaile teda, ale urobiť ten výsledok a urobiť to, že si ľudia povedia, že tak áno. Podľa môjho názoru je to v prvom rade dobrá partia. Uh-huh. Dobrá partia, ktorá robí to mužstvo silným a odolným. Viete, my sme neboli najlepší, keď sme získali titul majstra Československa. Mali sme síce v Bratošťastných neskutočnú palebnú sílu. Rozdávali góly, ak na bežiacom páse, tuším, 115 gólov alebo koľko. Ale v porovnaní s Ihlavou, so Spartou, s Vítkovicami mali lepšie týmy. Možno aj Pardubice. Uh-huh. Lepšie týmy. Ale nemali takú partiu, ako sme mali my. Nemali to srdce. Nemali to odhodlanie, ktoré sme mali my. Jeden za všetkých, všetci za jedného. A to je to, čo nás do dnešného dňa spája. Aj 45 rokov od zisku titulu. Že stále spomíname na tú partiu, ktorá o všetkom rozhodla. Uh-huh. My sme sa v januári rozhodli v sezóne 78-79, že nebudeme chodiť po zápase do Večka, nebudeme chodiť do Rače na víno, uh-huh, až keď to skončí. A tomu sme všetko podriadili. Všetko sme podriadili tomu, ešte sme za tým cieľom. A výhrou v Ihlave, keď sme vyhrali 2-1, a už tým, že sme v Ostrave z 5-2, 2,5 minúty dokonca dokázali remizovať na 5-5, to bol signál, že bol by hriech sa o to nepokúsiť. Uh-huh. Tak sme sa rozhodli a všetci, celému z toho sme sa rozhodli. Sme sa hádzali do striel, povzbudzovali, rešpektovali jeden druhého, disciplinovane sme hrali, nerobili sme hlúpe fauly. A výsledok sa dostavil. Tak si prajme dobrú partiu na blížiacom sa svetovom šampionáte. A hokejisti nemajú radi tú otázku, takže ju otočím. Nebudem sa pýtať, že aký výsledok typujete, alebo čo by sme, ale spýtam sa, čo by sme mohli dosiahnuť, alebo čo by bolo niečo, na čo by sme mohli siahnuť, alebo možno čo si myslíte vy, že by malo prísť. Ja teda nebudem vôbec typovať, ale črta sa nám veľmi, veľmi zaujímavý tým a aj slušné výkonnosti. Tak ja si myslím, že do toho štvrťfinále by sme sa mali dostať. Pôjdete na zápas osobne? Pôjdem sa pozrieť na niektoré. Pôjdem určite. Určite. Držme si palce teda. Držme si. Ďakujem vám za návštevu. Mojím hosťom bol Marián Bezák, bývalý hokejista a majster Československa so Slovanom. To pripomeniem, pretože to je niečo, čo sa vždy oplatí spomenúť a zaspomínať si. Ja som Marika Dulajová, ďakujem vám za pozornosť a teším sa pri hokeji a hokejových témach opäť. Dovidenia. Ďakujem za pozornosť.